úplne bokom to išlo. Ty kokos, tak toľko aut som tu ešte nevidel. Maďari tu robia asi nejaký time attack na 9-kách. Hádam 6 kusov. Zaujímavé, bol by som zvedavý na časy, aké jazdia. Len tak zo zvedavosti. Videl som nejaké asi sériové tak na pohľad, potom také na slikoch. Potom nejaké asi upravené podľa zvuku. Sériová i20, za mňou nejaký fajnový speedster. Tento tu asi vie, kade má ísť, podľa toho tak ide. Teraz má sériovú S2000. Uha. To niekomu horia brzdy, sa mi zdá. Dohoreli. Nemôžem si pomôcť, no. Každou jazdou má táto malá hračka akože celkom dosť prekvapuje. Podarilo sa teraz predposledná pol hodinka zajazdiť 2.36 na kontinentálkach. Ešte by sa tam určite dalo niečo stiahnuť, ale už idem dole, skontrolujem, jak vyzerajú gumy. Dostali asi takých do 10 ostrých kôl, tak som zvedavý, ako budú vyzerať. Ale vyšlo to približne na 1 sekundový rozdiel proti semislikom, takže celkom fajn, ale ešte by som to vedel určite na brzdných bodoch stiahnuť. No celkom sranda, musím povedať.